Omlouvám se za kvalitu tohoto videa. Clip Converter nejde, tak jsem to musel nahrávat přes program a v pozadí jde slyšet možná pračka. Pokud tam bude reklamy a tak se omlouvám, ale musel jsem to točit tím prostě. Baby, for you kiss my boy. Come on, baby, watch it nice door. Big girl, shake baby, big girl, shake my baby, up my life, shake baby. But it's star boy, shake a big girl, big girl, and a big girl, shake girl, big girl, shake baby, big girl, ham baby, big girl. Shake my baby, shake my baby, it's star boy. Shake chocolate, big chocolate, shake chocolate, big chocolate. Now baby, it's star boy. Shake chocolate, baby want funky jam, ah baby for you now. No. Opýta. Dobre, teraz pôjdeme tak. Aká fuka? David. No. Fundelúka. Ja neviem už. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. Výborne. A 5? Tu. 5 plus 5? 10. Ty, výborne. 1 plus 1? 2. No, a oni mu dali zo školy výpoveď. A 4 plus 4? 9. No, 3 plus 2? 8. no. No, a teraz 100 plus 100. Poďte do Riti. 100 plus 100? 200. Ty, to ty vieš. A 150 plus minus 2? 9. Dobre. A teraz- 20 eur koľko je? Koľko je 20 eur? 600 korun. A 5 eur? 105. 150 ty. No, však on vie. A 10 eur? 10 eur. 100. Tu pozeraj. Nie, 10 eur. 10 eur koľko je? 600 korun. No, ideme tak. 5 eur je koľko? 150. Áno. A 10 eur? 600 korun. Nie. Dobre, 300. Ale, 300. ale keď sú nemecké eurá, 600. No. Tak je. A 20 eur? 600 korun. A koľko je 1000 eur? 3000. 13 000. 30, nie? Si hovoril. 30. No. No dobre, a teraz, aká fuka? Kafuka. Funde? Funde. Luka. Luka. Dobre, a kapra ľahšie poví. Kaplan. Dobre, a poď tu prečítať. Toto mu prečítaj. Tu prečítaš pánu policajtovi. A hovorím, 2 týždne bude vo správou Čítaj, pasíru. čo tu je napísané? Čítaj. Motorku. Jak? Motorku. Toto motorko. A toto? A tamto hore? Zidan. No, dobre. Tu a toto. Poď tu, Toto tu. mu ukáž. Ja A- počítal. Kúkaj tu. Tu som písal. A čo on má čo tu na tričku napísané? Čo tu má? Čítaj. Je Dina. Jak? Dina. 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 No. Tina, ale nie Dina, ale Tina. To nevidíš. Poď tam. tu. Tu poď, tu čítaj. Toto už prečítal. Toto som napísal jeho diktát. Čítaj toto tu. Ko i zo po so 40. Dobre. A toto písmenko je jaké? Toto tu. Dina. Ja- Pozná tyč. Nie, ty. Jaké? Neznam. Jaké písmenko? O. Dobre. A toto? Ko. Toto? Zo. A toto písmenko jaké? Po. Poď tu bližšie, ku mne. A toto? So. Dobre. A toto jaké písmenko? Ko. Toto? So. Toto? Ro. Toto písmeno? E. A všetko, jak sa povie? Celé prečítaj. Celé prečítaj. Do i po so. Disko. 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 Dobre. A on, poď tu. To netráp. Nie, on, ty poď tu. No, ja. Čo má on na čapke? Poď tu, čo máš ty na čapke napísané? Poď sem. Čo. No, on čo má na čapke? Čítaj, David. Zidan. Daj tú čapku. Nie Zidane, David. Motorka Zidane je. Hej, čo to tu je napísané? Ko i po i so i. Suzuki. Sufurski. Jak? Sufurki. Sufurky. Dobre. Už kameruje more.
Cigán fajčí špaky. Ja ti ukážem špaky! Cigán brudný! Hľadám si robotu! Som po peňoch! Nechodím! Ale... S čím si zarábaš? Da količinja. Na keren. Zabio! Digo che ricordo. Vai to kaš hrubat. Dik, to kaš hrubat. More da vas da spodumo. Mulke nas more. Dik vas da spodumo. Taker. Ne, dik vas spodumo. Čo hľadaš presne, Vojto? Hľadám tu zlato! Hop! A to na čo kopeš? Aby som žradlo zjedol. Pen, ale ja som mucha, pen. A ja sa volám John Cole Van Damme. Mucha! A pen, že som mucha, pen, že si mucha. Vidíš? Cigán, Povedz, že si mucho! cigán kope za špaky. Ja si cigán, ktorý fajčí! Čo by robil so ženou? Špaky! Mucha! Tu je karočík! Čo hľadaš? Čo hľadaš? Hľadám také veľké pele. A kto sa ti lepšie páčia, ženy alebo chlapi? Kurvy. Ja nebo chlapi. Chlapi. On to je Ty chlap! buď ticho, hej! Dik, Ty sa neozývaj, ty škúlavý. dik. Ale ty si buzerant, ja nie som buzerant. A kto koho páči? Vojto, Soko. Mesiac aj dačo. Bomba! Mesiac za dačo. Ty koko, ty A už... viac. Aj vlastnému bratovi robil! Noriovi. Počúvaj ma sem, ty sa kľudni, tu tvoja mamka.